No poď, dávaj. Toto ani žiadny Nitran nevie, iba Rajčanka, ktorú to naučil Kysučan. Ej! Do pipiny. Ešte, Aďa. Ujeb tomu. My sme starý alkohol. My si vieme fľaši otvoriť aj to pankou. Ešte, nie? Ešte tak za 2 razy a potom Hej. puchne do oka. Neoblej ma, hej? Poháre? Bude to striekať. Máme poháre? Však poháre, už to už len držím. No. Ja si to nekým už na cestu, ty.